Takže, ahojte, ja som Patrik Popelič a prevádzkujem e-shop Tajši folie s polepovými foliami na zmenu farby vášho auta. Dneska som si pre vás pripravil video na tému, ktorá zaujíma veľa nadšencov, ktorí si chcú polepiť auto a či už nalepením folie alebo plastidipom alebo iným dipom, lebo sú už rôzne názvy. Takže téma zmena farby a potrebná legislatíva. Čiže táto téma je trošku zložitá, hlavne kvôli tomu, pretože samotní policajti majú v tom chaos. A je to hlavne kvôli tomu, pretože zákon, ktorý sa týka zmeny farby, je z roku 2009. To znamená, že je už starý a nereflektuje na zmeny, ktoré sa udiali v posledných rokoch. Hej. Lebo je to už 7 rokov starý zákon, nebol novelizovaný a tým pádom vznikajú problémy. Lebo človek si oblepí auto do folie a to je jedno, že či má čierne auto a dá si čiernu matnú fóliu, môže vzniknúť problém. V článku som spomínal, že nemal by, ale podozvedal som sa od niektorých ľudí, že mali už aj s týmto problém. Takže určite si prečítajte článok na mojom blogu, čo všetko by ste mali vedieť pri zmene farby auta fóliou. Sú to moje osobné skúsenosti, ktoré som ja riešil, keď som mal strieborné auto, prelepil som ho do modrej fólie a riešil som vlastne legislatívu. Treba to zapísať, netreba, bol som sa pýtať na dopravných inšpektorátoch, samozrejme v Košiciach, pretože vy to musíte riešiť v tom meste, v ktorom máte evidované vozidlo. A pýtal som sa a písal som e-maily aj po celom Slovensku na dopravné inšpektoráty, nech sa mi vyjadria k tejto téme. A ďalšia vec, samozrejme policajti, keď vás stretnú, majú opäť nejak skreslené názory alebo vedomosti o týchto problémoch. A ďalší problém je ešte STK. Čiže to sú také 3 veci, ktoré musíte riešiť. Či to zapísať alebo nezapísať, podľa toho, z akej farby meníte na akú farbu. Druhá vec je, čo robiť pri policajnej kontrole. A tretia vec je, ako sa na to pozerá STK. Čiže poďme na zákon. Čiže keďže som spomínal, že je to zákon číslo, sekundičku, zákon číslo 8/2009, paragraf 116. Takže otvoríme si ten zákon a zákon 8/2009, paragraf 116 hovorí o zmene v evidencii vozidel oznamované osobne na orgány policajného zboru. To znamená, držiteľ vozidla je povinný osobne oznámiť orgánu policajného zboru, kde je jeho vozidlo evidované. Bod C je to trvalú zmenu farby vozidla. Ako viete, fólia, ani plastidip, ani iný dip nie je trvalá zmena, je to dočasná zmena. Dá sa strhnúť kedykoľvek dole, tým pádom je to dočasná zmena. Lak, keď prestriekate vozidlo auta, už nie je dočasná zmena, je to trvalá. A v tom je základný rozdiel. A o tom hovorí tento zákon a paragraf 116. Nič iné o farbe tu nie je spomínané. To znamená, že keby sme sa mali držať iba tohto zákona, tak nemusíte nahlasovať nič. Avšak ministerstvo dopravy vydalo vlastne odporúčanie, pretože nie je to zákon, je to vždycky len odporúčanie. Ministerstvo môže vydať len odporúčanie a spomínajú tu vlastne o zmene farby, ak dojde nalepením fólie. To navonok pôsobí dojmom, že vozidlo je vlastne inej farby ako pôvodná farba a teda musí človek absolvovať kontrolu originality, čo je zhruba 80 eur až 100, podľa toho, kde ju budete robiť. A až následne môžete ísť zapísať do techničaku. To znamená, zaplatíte 80 eur za kontrolu originality a ďalších 12 eur ešte za zápis tejto farby. Ale pozor na to, pretože ak strhnete znova fóliu dole, znova máte inú farbu. Tým pádom znova by ste museli ísť na kontrolu originality a znova dá zapísať. Čiže to je trošku blbosť samozrejme, ale tak to vymysleli. Mnoho ľudí môže poznať taký nepísaný zákon, o ktorom sa hovorí, že ak máte 50% vozidla nalepené vo fólii, tak
nemusíte ísť na zápis. Je to šťastie pravda, lebo tak postupujú na STK. Ináč môžu postupovať policajti, ale na STK sa riadia podľa toho, že keď máte do 50% auta v inej farme, tak vás pustia. Bez toho, že by vám nesedelo niečo vlastne s technickým preukazom. Je to hlavne kvôli tomu, že na STK sú už kamery a oni by vás nepustili bez toho, že by vám to sedelo, že by ste mali celé auto nalepené v hociakej inej farbe a potom oni by mali vlastne z toho problém, že by vás pustili. Takže prvý problém je tam STK. Čiže iba, že v zákone to nikde nie je napísané, že či 50% alebo viacej. Takisto mi odpísali aj z dopravného inšpektorátu jedného, aj keby ste mali oblepené celé auto a len napríklad strechu alebo proste jednu časť necháte nenalepenú, tak nedošlo k celkovej zmene farby, ale je to stále iba čiastočný polep, lebo jednu časť máte stále v pôvodnej farbe. Takže. Ďalšia taká vec, ktorá je tu vlastne spomenutá, je, že farba je jeden z hlavných identifikátorov, keď sa vlastne pátra po vozidlách. To znamená, že vlastne oni vyžadujú kvôli tomu, že aj keď zmeníte vlastne farbu auta fóliou, napríklad z čiernej do bielej, a zmeníte ho fóliou preto, aby ste mali zapísané, lebo keď budú pátrať po vašom vozidle, tak vyhlásia, že je auto biele alebo čierne, podľa toho, čo máte napísané v techničaku. Čiže preto vyžadujú, aby ste to mali zapísané. Avšak teraz mal známy problém, mal čierne auto, zapísané v techničaku čierna metalíza, zastavili ho policajti a vyžadovali sa, že buď zaplatí pokutu, vezmú mu techničak, alebo nech strhne fóliu, pretože mal čierny karbon nalepený. Takže to je čistá blbosť, pretože ak vyžadujú iba kvôli identifikátorovi pri pátraní, tak je jedno, že či je čierny karbon, čierna metalíza, lebo keď hlásia, tak len nahlásia čierna farba, čiernej farby auto, hľadáme napríklad, alebo biele, alebo modrej, to je jedno. Ale nie, že či je vyhotovená v karbone, alebo v brúsenom hliníku, alebo nejakom inom prevedení. Čiže preto pri takomto probléme, ak meníte auto z čiernej na čiernu a meníte len vzhľad z metalízy na matnú, v takom prípade by ste nemuseli ísť absolvovať kontrolu originality. Avšak, hovorím, policajti môžu mať na to iný názor, na STKčku je dobre sa informovať predtým, že či vám to pustia, ale čo som zisťoval, tak hovorí, že nie je s tým problém. Takže závisí fakt asi od toho, že kam pôjdete, ale proti policajtom sa brániť môžete tak, že si so sebou vytlačíte zákon, kde to je presne napísané. Ďalej vytlačte si aj toto odporúčanie z ministerstva dopravy a toto im treba ukázať. Lebo potom častokrát policajti tiež poznajú len časti zákona, nie sú naučení všetko a potom samozrejme môžu od vás pýtať pokutu. A vy keď uznáte chybu a zaplatíte pokutu, tak automaticky už sa nemáte ako brániť. Ale vy máte ešte druhú možnosť, nezaplatiť pokutu a ísť to riešiť na prestupkové konanie. Respektíve na správne konanie. Čiže a tam sa môžete brániť týmito zákonmi, lenže vy nesmiete zaplatiť pokutu, lebo automaticky súhlasíte s tým, že ste niečoho sa dopustili. Čiže máte možnosť sa brániť, ja viem, že nie každý sa bude brániť, pretože sa boja policajtov, ale nebudem strhávať fóliu, ktorá má stále neviem, niekoľko stoviek, plus práca, keď si k tomu zarátate, to je jedno, že či to lepíte sami, alebo niekto vám to lepil, proste stále to nemalé peniaze, tak prečo by ste to mali dávať dole, keď to máte v rámci zákonov a v rámci aj tohto odporúčania z ministerstva, to máte v poriadku. Tak prečo od vás potom policajti žiadajú pokutu alebo strhnutie fólie? A ďalšia vec. Zmena farby sa robí tak, že vy musíte absolvovať kontrolu originality. A idete zapísať, avšak iba s dokladom o odbornom posudku z kontroly originality, ktorý nesmie byť starší ako 15 dní. Čiže aj keby vás zastavili policajti a budú od vás vyžadovať to, že máte si dať zapísať zmenu do techničaku, tak máte vždycky 15 dní na to, aby ste absolvovali tú kontrolu originality a dali si zapísať tú zmenu.
keď už fakt príde do toho vážneho problému. Takže bráňte sa aspoň týmto, čím môžete. Čiže buď ukážte im zákon, ukážte im odporúčanie a ak fakt už nechcete sa s nimi naťahovať, nechcete ísť na správne pokonanie, máte tých 15 dní, pretože oni nevedia, kedy bolo vozidlo prelepené. Vy môžete povedať, že bolo prelepené včera a ešte mám stále 15 dní na to, aby som absolvoval kontrolu originality a dal to zapísať do techniča. Takže toto je moje odporúčanie. To, ako sa budete riadiť, to je už druhá vec. Ja som osobne zisťoval, ako je to s doplnkovou farbou. V Košiciach nepoznali nič také ako pojem doplnková farba, nič také ako že certifikát ku fóliám. Môžete im ukázať čokoľvek. Odbili ma a povedali, zmena farby, kontrola originality, iba tak zapíšu. Nič iné nepoznajú. Možno je to v inom meste inak. Ja som počul, že v Prešove, že vraj sa to dá, ale on nemôže ísť, keď ja som z Košíc, nemôžem ísť riešiť zmenu farby do Prešova na dopravný inšpektorát, ale iba v Košiciach. Takže zistite si, obehnite si dopravný inšpektorát, keď to chcete riešiť v danom meste, ako budú oni k tomu pristupovať. Obehnite si STK. Možno fakt dospejete k názoru, že buď bude najjednoduchšie fakt spraviť tú kontrolu originality a zaplatiť tých 100 eur a zapísať si to, alebo nemusím to riešiť, nebudem vyhadzovať 100 eur zbytočne za hlúposti a proste nechám si len zmenu fakt, ja neviem, z modrej na modrú matnú, alebo na modrú metalizu, alebo na hociakú inú. A nebudem to riešiť. Takže, to je všetko. Ak máte nejaký komentár, čo by ste radi k tomu vyjadrili, aký máte nejaký niečo, čo ste zažili fakt v tejto skúsenosti, vyjadrite to dole pod videom, alebo pod článkom. Ja budem a som vážne zvedavý na vaše názory a na vaše osobné skúsenosti, čo ste zažili, keď vás stretli policajti alebo pri STK, ako to riešili. Takže budem rád, ak sa podelíte o váš názor. Zatiaľ ahojte a majte sa pri ďalšom videu.